Dále se svým příspěvkem na dnešní konferenci vystoupí pan mimořádný profesor, inženýr Petr Staněk, kandidát věd, vědecký pracovník Slovenské akademie. Dámy a pánové, protože máme velké zpoždění, tak já poprosím, jestli by pan docent uvedl svoji problematiku a potom rozvinul všechno na sekci. Ztratili jsme to. Nebudete moc dostat, tak nám to nevyšlo tady toto. Dámy a páni, já se omlouvám, bude to trošku z jiného rožku, a keďže máme krátkost času, tak to povím německý dreimal koncentriert. Ďakujem za pozvanie. Ja som trošku atypický v tomto zložení tohto kolektívu, takže budem sa venovať čiste otázke súčasnosti a budúcnosti podnikateľského prostredia a toho, čo nás čaká. Prvá vec. Kríza neskončila a ďalší odhad trvania krízy je minimálne 7 až 10 rokov. Pokiaľ sa pýtate, prečo kríza neskončila, tak neskončila, pretože v podstate toto je atypická kríza. Po kríze hypotekárnej prišla banková kríza, po nej prišla kríza zadlženosti obyvateľstva, po nej prišla dlhová kríza, ktorú nedokážeme zvládnuť ani v Európskej únii, ani v Spojených štátoch, ani inde. Po nej nasleduje kríza globálnej spotreby a následne kríza sociálnych otrasov a nezamestnanosti. Prečo? Nikto nechce priznať, že hlavnou príčinou súčasnej krízy je obrovská príjmová polarizácia. To, čo tu predvádzal Heitmann a ukazoval na Zlínsky kraj, je jav, ktorý sa týka každej krajiny. Pokiaľ platí, že 5% populácie sa zmocní 90% bohatstva krajiny, musíte nutne si položiť otázku, komu chcete vyrábať a kto bude tým spotrebiteľom. V tomto slova zmysle bohužiaľ zatiaľ to vykrývali dlhy obyvateľstva. Preto obyvateľstvo je zadlžené obrovským spôsobom. Zoberte Angličanov 130% GDP, Američanov 160% GDP, zoberte Nemcov 90% GDP. Naše krajiny vďaka opatrnosti, takisto v Čechách aj na Slovensku, zadlženosť je 20-25% obyvateľstva. V tohto hľadiska sme pre nich ešte zaujímaví. Druhý problém, ale ktorý s tým súvisí priamo, je otázka riešenia dlhovej krízy. Všimnite si, ako chcú urobiť rozpočtovú úspornú stratégiu. Zvyšujem spolúčasť, v zdravotníctve spolúčasť, vo vzdelávaní spolúčasť, v doprave spolúčasť, v ďalších činnostiach. Áno, keď zoberiete priemerný údaj za Slovensko alebo za Českú republiku, mzda je slušná, 790 eur. Ale keď si uvedomíte, že skutočná príjmová stratifikácia je úplne iná, 78% ľudí má mzdu pod priemernou mzdou, 36% ľudí má mzdu na úrovni 400 eur hrubom, budú schopní priplácať si ďalšie veci? Ak nebudú schopní priplácať, znamená to, že domáca spotreba nebude existovať. To, že my sa dneska a Češi sa vezieme na nemeckom medveďovi, vážení, není preto, že Nemci sú konkurencieschopní, ale preto, že čínska vláda pokračuje v mohutnej stratégii domácej spotreby. Kúpite čínske auto, 15% vám zaplatí čínska vláda. Kúpite chladničku, 20% vám zaplatí čínska vláda. Dokedy budú toto činenia robiť? Upozorňujem na to, pretože aj tie plány, ktoré predstavoval Heitmann, môžu byť zaujímavé, ale prosím vás, uznesenie čínskej vlády z januára tohoto roku. Podiel čínskeho subkontraktingu pri výrobkoch predávaných v Číne musí byť na tento rok 20%. Na budúci rok 30%, na ďalší rok 50%. Sú to veci, ktoré sa produkujú aj v Čechách, aj na Slovensku. Exportujú sa do Číny, montujú sa v Šangaji, v montážnych podnikoch, ale to už bude končiť. Ďalšia vec, ktorú tu mám. Prosím vás, každá krajina vie, a to není len problém Portugalska, Grécka, Španielska alebo Írska, že má na krku tri obrovské bloky problémov. Blok prvý, dôchodcovia. Nezomierajú úspešne okamžite po vzniku nároku na dôchodok. Žijú nám 12 rokov v priemere, čerpajú nám verejné financie a deštruujú nám rozpočet. To znamená, čo s nimi spravíme? Vyriešime to druhým pilierom? Prosím vás, nebuďte smiešní. Svetová banka veľmi jasne ukázala, že ani druhý pilier nie je riešením penzijného problému. Posunieme vek odchodu dôchodku? No posúvajme až dovtedy, kým nebudú mať nárok na dôchodok vôbec, lebo dávno zomrú. Pre Českú republiku uvediem jediný údaj. Zavedenie druhého piliera znamená pre budúcich 25 rokov potrebu 1 641 miliard slovenských korún na kompenzovanie straty v prvom pilieri. Možno nájdeme diamantové bane, alebo otvoríme v Bratislave naftové ložisko. Neviem. V zdravotníctve zadlženosť českého zdravotníctva je úplne rovnaká. Nakoniec vidíte to sami pri tom, ako odchádzajú českí lekári. Prečo dneska ich kopírujú slovenskí lekári? Zadlženosť slovenského zdravotníctva je 15 miliard. Ale my v rámci rozpočtového zodpovednosti znížime platby štátu za svojich občanov. Drobná otázka.
Koľko platí slovenský, český štát za svojich občanov? Platí sumu 100% poistného, ktorú platí podnikateľ? Platí o 90, 80, 70, 60%? Áno, platí na Slovensku 60% sumy. Pre systém je to výpadok 19 miliard, ktorý kompenzujeme tým, že zvýšime spolúčasť občanov pri platení. Takže na Slovensku máte krásny legislatívny návrh, dúfam, že ho Češi budú kopírovať, ako my kopírujeme dementný vysokoškolský český zákon. Nastúpite do nemocnice, zaplatíte 150 eur okamžite vstupného poplatku a za každý ďalší deň 20 až 40 eur. Super, väčšina ľudí to zaplatí. Máte tretí problém. A jak ma tu hovoril o problémoch ekonomiky. Áno, zadlženosť municipality je obrovská. Nebudeme hovoriť o českých municipalitách a slovenských municipalitách, uvedieme nemecké municipality. Zadlženosť nemeckých municipalit je 496 miliard eur podľa údajov nemeckého ministerstva financí. Zrejme je to drobná suma. To znamená, čo spravíme s týmito dvoma blokmi problémov, ktoré sa vôbec nespomínajú v stratégii Euro Plus, stratégii 2020, ale predsa to je základ budúcej stratégie Európskej únie, ktoré sme členmi, aj my, aj vy. To znamená, pokiaľ si povieme otvorene pravdu, o ktorej tu hovorili predrečníci, znamená to povedať úplne jasne, vstupujeme do fázy, v ktorej verejné financie nie je možné ozdraviť. To ale znamená, že budeme škrtiť, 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 a ako povedal klasik, upadl, umlkl, docela umřel, domáci spotrebné nebude, teda Čína. O Číne sme hovorili svoje limity. Ale Čína samozrejme nebude robiť stratégiu úspešného priestoru pre európske firmy len preto, aby Európska únia prežila. Máme teda východisko. Čína potrebuje dneska ekologické technológie, pretože všetci na ne nadávajú kvôli przeniu životného prostredia. Na druhej strane, pokiaľ budeme do Európy dovážať lacný čínsky tovar, dneska to už nebudú len tenisky a trička, ale budú to mobily, počítače, auta, tie dovolia udržať relatívne nízke životné náklady bez toho, aby ste mali pocit, že ste schudobnili. V takom prípade kľúčovou otázkou je infraštruktúra, tam bude hrať obrovskú úlohu Rusko, budú hrať úlohu projekty ako je širokovschodná 3Tčko a podobne. A tieto projekty dovolia výrazne zvýšiť objem obchodu medzi Európskou úniou a Ruskom a Čínou o zhruba 300% do 5 rokov a 800% do 10 rokov. Taká je, aká je prognoza Európskej únie. Na tom sa môže zviesť aj Česká republika, na tom sa môže zviesť aj Slovensko. Otázka je, sme dosť rumní na to, aby to bolo s nami, alebo to bolo len u nás. Keď zoberiem slovenské skúsenosti, tak poviem, sme natoľko blbí, že zvolíme stratégiu, bude to u nás. Dúfam, že Češi zvolia stratégiu, že to bude s nimi. Koľko máme času? Nie, na prednášku to sa snažím koncentrovať, ale koľko máme času k rozhodnutí? To, čo vidíte v Grécku, tie sociálne burky, ktoré sa premietli do Francúzska, budú najsem pokračovať v ďalších krajinách. Pretože máme pred sebou ďalšie tri závažné problémy. Prvý. Aké budú ceny energii o pol roka, o rok? Poviete si, však ropy sa ťaží dostatok, Rusi zvyšujú ťažné zariadenia na Sachaline, zväčšia celkovú produkciu plynu. Nezabudnite prosím, že pred 4 mesiacmi finančné orgány umožnili hedžovým fondom, aby znova použitím pákového efektu na komunitných trhoch začali zvyšovať svoju ziskovosť. Kompenzovali straty hedžových fondov, ktoré pred krízou mali sumu 4,2 bilióna, dneska 2,1 bilióna a musíme sa vrátiť späť. Ale ak budú používať terminované obchody, tak to znamená, že cena ropy pôjde na 130, 150, 170 dolárov za barel. Viete si predstaviť, čo to spraví multiplikačne na celú ekonomiku a potom sa nebudete diviť, prečo v Európskej centrálnej banke uvažujú na druhý polrok tohto roku s galopovou infláciou, to znamená 10 až 14%. Parameter druhý. Môžeme použiť ceny energie ako sociálnu politiku, to znamená, budeme mať diferencované iné použitie cien aj vo väzbe na sociálnu politiku k obyvateľstvu, aj k podnikateľskému prostrediu, aj k ostatným veciam. Zrejme áno, preto sa volí Európska stratégia energetickej politiky, včítanie kontroly cien. Má to byť malinká poleva na torte pre občanov, aby si nemysleli, že sa úplne z toho zblázni. Máme ďalší problém. Aké budú ceny dopravnej infraštruktúry? Viete, že Európsky parlament sa uznesol o tom, že norma 130 gramov na kilometr je len dočasnou normou. Európskym parlamentom bola schválená norma 100 gramov na kilometr pre spalivové motory s tým, že táto norma sa pozastavila vzhľadom na krízu. V Európskom parlamente je predložená nová legislatívna iniciatíva o tom, že norma bude na 80 gramov na kilometr. To znamená okrem nošovickej Hyundai a Hyundai v Žiline žiadne ostatné automobilky normy neplnia.
Volkswagen prechádza na startup, ale ten začína v roku 2013. To znamená, pokiaľ tieto legislatívne iniciatívy budú zásadným spôsobom formovať podnikateľské prostredie, väčšina z kapacít, ktoré dneska máte, nebude použiteľná. Buď sa transformuje, alebo sa presunie iný. No ale samozrejme, aby to nebolo úplne jednoduché, vzniká otázka, všetci dúfate, a my dúfame takisto, že budeme čerpať z európskych štrukturálnych fondov. Aká je situácia v konštrukcii finančného rámca 2014-2021? To, čo budem hovoriť, ak sa čiste náhodou o pol roka bude podobať schválenému návrhu podobnosti, čiste náhodná. Prvý rámec. Žiadna krajina nechce platiť do európskeho rozpočtu viac ako doteraz, to znamená 1,20% z ročného GDP, čo znamená, že európsky rozpočet je na sume 160-180 miliard ročne. Parameter druhý. Nové krajiny ako Bulharsko a Rumunsko očakávajú pomoc Európskej únie. Parameter tretí. Keďže fondy nebudú stačiť, pristúpime k úprave štrukturálnych fondov. Niektoré fondy zmiznú úplne. Napríklad kohezný fond na podporu vyrovnávania medziregionálnych rozdielov. Od roku 2014 nebude existovať. Nahradí ho podpora iba troch oblastí v priestore Európy. Oblasť prvá. Severné Nemecko a Pobaltie. Dôvody si viete domysliť. Oblasť druhá. Palížská aglomerácia. Dôvody si viete domysliť. Oblasť tretia. Podunajská stratégia od Nemecka po Rumunsko. V rámci týchto troch oblastí budú poskytované subvencie, ostatné oblasti sú vyňaté z použitia štrukturálnych fondov na využitie medziregionálnych rozdielov. Najzávažnejšia zmena. Väčšina fondov prejde na revolvingový systém. To znamená, istinu musíte splatiť do 5 rokov po skončení projektu. Diskutuje sa o tom, akú časť istiny. 70, 80, 90, 100%. Je to bezúročné, je to výhodné. Istinu musíte vrátiť. Zvýšenie podielu domáceho kofinancovania, ktoré je dneska 5 až 15% u komunálnych projektov, sa zvýši na 20 až 40%. Tieto dva manévre úplne zmenia počet uchádzačov o štrukturálne fondy a odkážu väčšinu regiónov na to, aby sa financovali úplne sami. Pokiaľ sa budú financovať úplne sami, budú musieť byť maximálne ústretoví voči zahraničným investorom. Ak majú byť maximálne ústretoví, môžete skončiť tak, ako Slovenská republika, ktorá investorovi Autotronics do Trenčína povolila telesné tresty pre vlastných zamestnancov. Dobre to počuje. To je naozaj návrat do 15. storočia. Pod heslom, že ten investor priniesie 3900 pracovných miest a 2100 miest subkontraktorských systémov. Je to zlý sen? Áno, je to zlý sen, ale je to bohužiaľ zlá realita. Ďalšie tri fakty k úvahe, aby dodržal 10-minútový limit. Prvá. Pokiaľ sme nevyliečili príčiny krízy a príčinou krízy je obrovská príjmová polarizácia a keďže nebude možná domáca spotreba, musíme vyvážať, bude azijský trh záchranou pre celú Európsku úniu. Parameter druhý. Máme na krku Európa. Česká republika chvála Bohu nevstúpila do Európskej únie, teda nevstúpila do eurozóny, takže si myslí, že je za vodou. Európa. Všetci hovoríme, že sa máme poskladnúť na nemecké, francúzske a anglické banky. Sú to presne tie isté banky, ktoré v roku 2009, v čase vrcholnej hospodárskej krízy a najväčších hospodárskych otrasov, po odpočítaní povinných opravok a rezerv, odložených prostriedkov podľa Bazilia 2 a zdanení, mali čistý zisk vo výške 394 miliárd eur. Ale oni sú chudáci, my musíme sanovať, samozrejme. Otázka druhá. Tieto banky, ktoré majú financovať na expanziu v Českej republike a inde, sú banky, ktoré by nemali problémy, keby sa vrátilo 1,6 bilióna dolárov požičaných americkým bankám v čase hypotekárnej expanzie. Ovšem my sme bohatí, my to Američanom nevytkneme. Obama na to povie, že tieto peniaze sa nikdy nevrátia, pretože sanácia amerického bankového sektora je pod podmienkou, že sa nič nezaplatí do Európy. No a Európa je tak blbá, že sa zloží na euroval. Koľko sa zloží? 440 miliárd? 750 miliárd? 1 bilión, 1 bilión 200 tisíc, alebo 1,5 bilióna eur. Ale nebude to stačiť, pretože tí Gréci nemajú priemysel a nikdy ho nesplatia. Tí Íri okrem Shannonu a Dublinu nemajú priemysel, nikdy nesplatia. V Španielsku, kde každý si chcel postaviť penzión a z neho bohatnúť ako rentier, bohužiaľ tie dlhy sa nikdy nevrátia. No a teraz máme na programe už ďalšie krajiny, ako je Taliansko, Belgicko, Holandsko, Dánsko a ďalšie. Našťastie Nemecko je dosť veľké, zatiaľ by utiahlo všetko ostatné. To znamená, z toho vyplývajú tieto parametre na záver. Za A, ceny energií porastú.
za B, na štrukturálne fondy sa nespoliehajte, za C, domáca spotreba nebude existovať, za D, každá krajina bude mať obrovské dlhy. No o penzijnej reformy, keď som prednášal 5 mesiacom v Českom senáte a v Českom parlamente, som položil ctihodným senátorom jednu drobnú otázku. Myslíte si, že záchrany druhý pil? To znamená, nebudú u nás nové technológie? Není pravda, že nové technológie zvyšujú produktivitu? Není pravda, že zvyšovaná produktivita by sa mala premietnúť do rastu miest? Nie je pravda, že pri objeme platiteľov do sociálnej poisťovne nie je dôležitý počet platiteľov, ale príjem platiteľov. A v tomto prípade menší počet ľudí s vyšším príjmom môže úplne kľudne dorovnať do sociálnej poisťovne do prvého priebežného piliera. To isté, čo to bolo dneska. Alebo počítame, že budúcich 20 rokov českí pracujúci a slovenskí pracujúci budú furt robiť za tie mzdy 3, 5, 7 krát nižšie ako je v Európskej únii. A naozaj toto chceme dať našim deťom? I keď ja mojim študentom hovorím, musíte dobre študovať a pracovať, aby ste zarobili na môj dôchodok. Ja tu chcem byť dlho. Z tohto hľadiska chcem povedať jediné na záver. Prosím vás, tie problémy sú podobné. To, že vy nie ste v eurozóne a my sme v eurozóne, je len malinký, drobný rozdiel. Ale my na rozdiel oproti západnej Európe, my sme boli skromní. Tí Gréci, keď budú mať klesnúť z 1400 eur dôchodku na reálnych 350, tam bude občianska vojna, ale naše národy sú munície, ktoré potichu sklapnú opätok, povedia, čo už môžeme robiť a budú ticho. A budú z toho žiť. A to vám nehovorím, že dôchodcovia aj českí a slovenskí, ktorí žijú povedzme z 350 eur podľa Európskej únie, nemôžu prežiť, pretože podľa nich na život treba minimálne 500 eur. Asi popierajú prírodné zákony. Z tohto hľadiska vidím stále schopnosť pracovať, obrovskú skromnosť, obrovskú vynaliezavosť, nerad používam ten termín vychcanosť, ale to je náš termín. A na to dám poslednú vec. Vždycky sme spoločne dokázali všetko prežiť. Preto môj optimistický záver je, tí bohatí schudobnejú. My sme tak chudobní, že nemáme ako schudobnieť, iba zbohatnúť. A preto od tých 20 rokov sa možno stretneme na konferencii a tu budú stať Rollsy, čo nejaké Angličania, my, a to potom bude nádhera pre následovníkov pána rektora. Ďakujem za pozornosť. Ja myslím, že to stojí o to, abychom tu doplnili čas o něco prodloužili. Budeme pokračovat dál, dále se svým příspěvkem vystoupí pan magistr Miloš Malý, senátor.